Dobrý deň, zdravím vás. Ja som si pripravil dneska tému, ktorá má relatívne dlhý názov, ale o čom si dneska povieme je vlastne, aký drahý je nespokojný zákazník a zakončíme to tým, že koľko sa vlastne na zákazníckej podpore dá ušetriť, ak šlape ako hodinky. A ja som si pri tej príprave tak hovoril, že čím je lepšie začať, ako príbehom, keď ja som bol vlastne ten nespokojný zákazník a na to postupne nadväzovať. A ja vám poviem príbeh o relatívne jednoduchom úkole, čo som musel spraviť. Ja som len potreboval uhradiť faktúru. A teda prišiel som do môjho internetového bankovníctva, tam som vyplnil všetky údaje, ktoré som musel vyplniť a vtedy na mňa vyskočila hláška, že musím vlastne k svojmu profilu dodať nejaké dáta, lebo tie peniaze nemôžem odoslať. A tak som začal hľadať v tom profile, kde tie dáta môžem doplniť. Nikde som to nevedel nájsť. Nikde sa to tam proste nedalo vložiť. Si hovorím, že dobre, však zavolám na zákaznícku podporu a nejakým štýlom to vyrieším. Tak som zavolal na zákaznícku podporu a to telefónne číslo bolo nedostupné. A nie, že nedostupné, ono neexistovalo. Tak si hovorím, že zvláštne, ale že mohlo sa niečo stať, tak dám tomu nejaký čas. Ja som tam zavolal ešte raz. A keď som tam zavolal ešte raz, tak znova sa stalo to isté. Tak som si to začal pozerať na webe, našiel som viacej telefónnych čísel a tie ostatné boli rovnako nedostupné, tak si hovorím, že tak to nemôže byť náhoda, ale však napíšem e-mail, uvidíme, čo sa stane. A ja som na ten e-mail do dnešného dňa od tej banky nedostal odpoveď, žiadnu. Teda nedostal som odpoveď aj na e-mail, ani mi nikto nezavolal naspäť. A vtedy som si povedal, že OK, to je asi ten správny čas tú banku vymeniť. A keďže je to téma, ktorá ma relatívne zaujíma, tak ja som si vtedy začal študovať o tom, že akú máme toleranciu ľudia vlastne voči tomu, že koľkokrát môžeme niečo pokaziť, aby sme pri tom biznise ostali. A tá tolerancia je relatívne nízka, čo ma aj prekvapilo, ale vychádza to, že 57% zákazníkov dá tomu biznisu iba 2 šance. Že iba 2-krát môže ten biznis spraviť chybu a 57% zákazníkov od nich odíde a už sa tam nikdy nevráti. Ale poďme si to vlastne pozrieť viacej do detailu, že čo to hovorí. A ja mám za sebou teraz graf, ktorý nám hovorí o tom, že po koľkých zlých skúsenostiach ten zákazník vlastne od toho biznisu odíde, alebo tam už nikdy nenakúpi. A tých 57% teda vychádza v B2C biznise. Ten B2B biznis to má o trošku nižšie. Keď sa nad tým zamyslíme, tak ono to dáva zmysel, lebo však B2B biznis má podpísané kontrakty a tým pádom je tam tú prekážku, ktorú musím prekonať, aby som toho dodávateľa vymenil, trošku vyššia, ale keď sa pozrieme na tú tretiu zlú skúsenosť, tak vlastne není to zase až o toľko vyššie. Že pri tých 3 zlých skúsenostiach sa to znova trošku vyrovná. A teda 57% zákazníkov od nás odíde po 2 zlých skúsenostiach. Ak sa vám zdá, čo sa mne zdalo predtým, ako som mal teda tú skúsenosť tej banky, že tie 2 skúsenosti sú vlastne málo, že je to prísne, tak ja mám pre vás vlastne otázku, že kto z vás sa vrátil niekedy do reštaurácie, kde bol nespokojný? Iba 1-krát či viackrát? A no, tak tie 2 pokusy celkom sedia. A takto, rovnako to vlastne funguje pri akomkoľvek inom biznise, že vlastne to je jedno, čo to je za segment. Čiže ak si kúpim zájazd do nejakej cestovnej kancelárie a som nespokojný s tým servisom, tak pravdepodobne si ho nekúpim znova druhýkrát. Jak sa objednám k nejakému súkromnému doktorovi a som nespokojný s tým servisom, tak si asi nájdem nejakého iného súkromného doktora. A čo ešte vlastne dôležité pri tom si povedať, že vlastne koľko nás stojí ten nespokojný zákazník, je vlastne, že kde tam je problém. Že ten zákazník už nám tie peniaze zaplatil, tak keď je nespokojný, však my tie peniaze už máme. Ale čo je to zaujímavé na tom, tak ja som sa potom pozrel na to, že koľko percent z obratov firiem tvoria opakovaní zákazníci alebo opakované nákupy. A ja som vybral 2 segmenty, pretože e-commerce má zo všetkých segmentov tie opakované nákupy alebo opakovaných zákazníkov úplne najnižší a B2B SaaS ich má naopak úplne najvyšší. A tých 102% nie je preklep. Ono to reálne vychádza tak, že tí zákazníci, ak sa rozrastajú v čase, tak vlastne rovnakí zákazníci po čase platia viacej peňazí. Ale keď sa zasústredíme na tých 60%,
to je to nízke číslo, tak a všetky ostatné segmenty sú vlastne niekde medzi tými 60 a 100%, tak toto je to číslo, ktoré vlastne riskujeme, ak sú tí zákazníci nespokojní. Čiže nám prevažnú väčšinu obratu tvoria opakované nákupy, opakovaní zákazníci. A ak tí zákazníci nebudú spokojní s tým servisom, tak vlastne oni sa k nám už nevrátia a tým pádom my riskujeme tie väčšie tržby. Tamto ešte ale nekončí, pretože ak je nejaký zákazník nespokojný, tak on o tom vlastne povie svojim ďalším známym. A tie čísla hovoria, že až 62% zákazníkov o tom povie vlastne niekde ďalej. Čiže niektorí zákazníci sa k vám ešte nestihnú ani dostať a už vlastne budú mať zlú skúsenosť. A ako z toho vlastne von, je, že ja som si pripravil za sebou graf, ktorý hovorí o tom, že na čom tým zákazníkom v tej zákazníckej skúsenosti záleží najviac. A na čom im v tej zákazníckej skúsenosti najviac záleží, je vidno vlastne na tej x-ovej ose, že čím sa pohnem viacej doprava, tak to je to, čo tí zákazníci považujú za dôležitejšie. Potom je tam ešte aj tá y-ová osa, že čím je vlastne ten bod vyššie, tak tým je ten zákazník ochotnejší za tú danú službu ešte aj viacej zaplatiť. Ale dneska sa budeme venovať hlavne v tej x-ovej ose, čiže sa budeme držať čím ďalej, tým viacej doprava. A ja som ten graf ešte rozdelil na dve farby. Rozdelil som ho teda na tú modrú a na tú červenú farbu a my sa budeme dneska venovať tej červenej, pretože jednak má najväčší výtlak z toho, aby tí zákazníci boli spokojní. Ale druhák, všetky tie červené body majú niečo spoločné so zákazníckou podporou s kontaktným centrom. A niektoré vlastne sú úplne naviazané na to kontaktné centrum alebo na tú zákaznícku podporu, ako že zákazníci očakávajú, že ten zákaznícky servis bude dobre zaškolený alebo že bude priateľský. A niektoré tie body úzko súvisia s tou zákazníckou podporou, ale súvisia vlastne aj s inými službami, ktoré ten biznis dodáva, čiže efektivita a pohodlie pri vybavovaní. Sa určite zhodneme, že keď ja som sa do tej banky nedovolal a neodpísali mi na e-mail, tak to pre mňa asi zrovna nebolo pohodlné, že som musel začať rozmýšľať, že tú banku vymením. A keď sa vlastne pozrieme na tú pravú vrchnú stranu toho grafu, na tie červené body, tým, že na tom pri tej zákazníckej skúsenosti najviac záleží, tak nám to vlastne hovorí dve veci. Že buď tá zákaznícka skúsenosť sa tam môže pokaziť, ak ten servis zákaznícky na tom kontaktnom centre spraví niečo zle, tak tam ten zákazník môže zažiť tú zlú skúsenosť a tým pádom odíde. A preto je to dôležité. Alebo sa na to dá pozrieť aj z inej perspektívy. A ak ten zákazník tú zákaznícku skúsenosť zažije niekde inde, nepríde mu ten balík, nepríde mu e-mail mu príde do spamu čokoľvek, a on na tú zákaznícku podporu zavolá a tam zažije dobrú skúsenosť, tak vlastne to dokáže ten jeho zážitok vylepšiť. A ten prieskum, ktorý hovorí o tom, že 57% zákazníkov odíde po 2 zlých skúsenostiach, tak podobný prieskum hovorí o tom, že ak by tí zákazníci zažili dobrú skúsenosť s agentom na zákazníckej podpore, tak vlastne by pri tom biznise ešte ostali. Keď sa vrátime vlastne trochu k tej reštaurácii, tak je to vlastne konec koncov to isté. Že ak v tej reštaurácii zažijete zlý servis, ale zároveň ten čašník je na vás príjemný, donesie vám nejaký koláč zadarmo alebo niečo podobné, tak vlastne to napraví tú zlú skúsenosť a ešte sa tam vrátite. Tak rovnako to funguje na tej zákazníckej podpore. A v čom vlastne s tou zákazníckou skúsenosťou alebo s tou zákazníckou podporou pomáha Daktela, v čom tým firmám pomáhame my, je vlastne my tým firmám dodávame platformu, cez ktorú so zákazníkmi môžu komunikovať. Čiže my dodávame tú platformu toho kontaktného centra, tú platformu, ktorá sa vlastne sústredí na ten graf vpravo hore, na všetky tie červené krúžky, aby tí zákazníci zažívali dobrú skúsenosť s tou firmou. Ja nebudem úplne opisovať tie čísla. Jediné, čo by som chcel na tom slajde opísať, je, že tá zákaznícka skúsenosť je vlastne dôležitá v akomkoľvek segmente. Že ja som tu rozprával teda veľa o
e-commerce, rozprával som o B2B SaaS a pomedzi to som spomenul nejaké iné segmenty, ale tie logá tých zákazníkov vlastne hovoria o tom, že v každom segmente na tej zákazníckej podpore záleží. Čo by som spravil ako ďalší krok je, že ja by som si s vami opísal vlastne to, že ako konkrétnej firme môže tá zákaznícka podpora pomôcť a čo to pre ten biznis prinieslo. A vybral som si vlastne spoločnosť Finax, ktorá sa asi zhodneme, že nie je úplne najznámejší náš zákazník, že na tom predošlom slide sme asi mali známejšie mená, ale spoločnosť Finax mi tu najviac sedela do toho príbehu, že až aký veľký prínos môže mať zákaznícka podpora. Čiže preto som vybral túto firmu. Ale čo Finax robí, tak robí vlastne platformu na pasívne investovanie. A je to moderná fintech firma, ktorá rýchlo rastie a rastie teda, je to slovenská firma, či rastie veľa na Slovensku, ale funguje aj v Čechách a funguje aj v iných krajinách a stále sa rozrastá do ďalších. A ja by som sa vlastne pozrel na to, že ako mali zákaznícku podporu nastavenú niekedy a kde tú zákaznícku podporu majú nastavenú teraz a čo im to prinieslo. A ako mali tú zákaznícku podporu nastavenú niekedy, teda v tom čase, keď nás kontaktovali, tak zákaznícku podporu vlastne poskytovali na 2 kanáloch. Poskytovali ju telefonicky a poskytovali ju e-mailovo. Tieto 2 kanály neboli medzi sebou nejako prepojené a nemali nad tým pádom žiadne štatistiky. Čiže nevedeli, že ktorý agent je aký efektívny, prečo ich zákazníci kontaktujú, kedy ich kontaktujú. Ale poďme si to rozobrať aj, ako to vyzerá na tých jednotlivých kanáloch. A poďme začať asi tým e-mailom. Je tam tá ikonka toho Outlooku. A ja si myslím, že to viacerí z vás poznajú. A trúfam si povedať, že viacerí z vás to poznajú aj na zákazníckej podpore. A ako to vlastne vyzerá s Outlookom na zákazníckej podpore je, že nie je absolútne žiadny problém, kým na tie dotazy tých zákazníkov odpovedá jeden človek. Ako náhle vlastne na tie dotazy musí odpovedať viacej ľudí a tých agentov na tú zákaznícku podporu potrebujeme vlastne pridávať s časom, ako rastie ten biznis, tak vtedy začína byť ten problém. Pretože rovnakí ľudia pristupujú do rovnakého inboxu a tým pádom sa musia nejako dohodnúť, že ako si to tam budú spravovať. Teda kto odpisuje na čo, ak na to odpísal, tak asi by si to mal nejako označiť. A ak si to aj označí, tak aj tak sa tam vlastne musia tí agenti scrollovať, lebo vlastne vidia celý ten inbox všetci. Čiže nie je to úplne 100% efektívne, ale čo je to horšie, tak nedá sa to nejako ukontrolovať. Čiže keď ten agent si označí, že na toto som odpísal a vtedy mu zazvoní telefón, tak on na to asi nemusí úplne odpísať. A môže sa stať presne ten príklad, ako som mal ja ten super zážitok s tou bankou. A ako to vyzerá vlastne na telefóne, je, že tak ako sa dá viacej ľudí pripojiť do Outlooku, tak je problém viacej ľudí pripojiť na jeden mobil. Takže tam častokrát firmy už majú nejaké riešenie, konkrétne Finax mal vlastne riešenie od nášho konkurenta, cez ktorého sa dá ale iba telefonovať. Čiže tá telefónia povedzme, že bola nejako spravená, ale nedalo sa nejako pripojiť na ten e-mail a nebola ani pripojená s interným systémom. Čiže znova, keď ten zákazník prijal telefón, keď ten agent prijal telefón, tak buď manuálne vyhľadal niečo v internom systéme, teda aký je môj systém, aký je môj stav účtu, či tam prišli tie peniaze, či neprišli. Alebo keď som im napísal e-mail, tak vlastne si ten agent musel manuálne ten e-mail dohľadať. Teda kedy ste nám ho posielali, kto, kde, ako ho nájdem a manuálne to vyhľadával. Keď sme to s Finaxom vlastne rozobrali, tak ako to skončilo? Skončilo to vlastne tak, že my sme viacej, teda ten telefón a ten e-mail pridali do jednej platformy, to je jasné, pridali sme k tomu webchat. Ale čo z toho vlastne získal ten Finax, je tá druhá strana toho grafu. A tá pravá, oni z toho získali tie štatistiky, čiže vedeli, že kedy im tí ľudia volajú, ktorý agent je aký efektívny a hlavne, že prečo ich tí ľudia kontaktujú na tú zákaznícku podporu. Lebo na tej zákazníckej podpore sa vlastne dá zbierať hrozne veľa informácií. A Finax tieto informácie začal zbierať, na základe toho začal zlepšovať procesy a tým pádom mohli začať automatizovať cez AI. A nebola to žiadna raketová veda, že vlastne cez to AI sme im pridali iba chatbota, ktorý odpovedá na základné otázky. A ten chatbot bol v platforme, bol na webe a odpovedal tým zákazníkom presne na to, že keď chcem poslať peniaze, kde ich pošlem, keď si ich chcem vybrať, ako si ich vyberiem. A
Keď už máme takto nastavený celý systém a Finax je stále rastúca firma, tak vlastne už majú ten systém nastavený na ďalšiu expanziu. Čiže je veľmi jednoduché vlastne pridať ďalšiu krajinu, je veľmi jednoduché s tým pracovať, lebo už majú nastavené procesy, už poznajú, ako ten biznis treba rozrastať. Ja mám, aby to neostalo vlastne iba pri tej teoretickej časti, že ako to vlastne vyzerá, že keď sme si hovorili, že predtým ten Finax vlastne nevedel, že kto ich kontaktuje, tak teraz to vlastne takto v tom Finaxe vyzerá. Čiže im keď prichádza telefonát, tak oni automaticky vedia, že kto im volá, čo je to za typ zákazníka napríklad. V mojom prípade teda zjavne asi iba štandard, čo je škoda, keďže je to investičná platforma, ale možno sa to raz zmení. A čo je tam to ďalšie dôležitejšie, že vlastne tam majú tie ikonky, tak tá biela ikonka vlastne dokáže otvoriť interný systém. Čiže keď ten zákazník volá, tak ja si na jeden klik otvorím vlastne všetky údaje o tom, že koľko má u mňa peňazí, či tam nejaké posielal, či sa niečo nestratilo a viem s ním veľmi jednoducho tie veci riešiť. A tá druhá vec, a ja vlastne mám pripravené iba 2 tie screenshoty z toho systému, nemusíte sa báť, že to takto bude pokračovať, ale myslím si, že je dobre to ukázať. Tak tá druhá je, že keď som rozprával, že všetko na jednom mieste, teda že sme dali do jedného systému telefón a e-mail, tak to je väčšinou ťažko vybaviteľné a veľa platformiem to tak nemá, čiže takto to vlastne Finax v Daktele vidí. Čiže ja keď zodvihnem telefón ako agent, tak rovno na jednom mieste vidím, že kedy mi ten zákazník naposledy písal e-mail, kedy mi volal, kedy mi predtým písal e-mail a všetky tie komunikácie si viem na jeden klik otvoriť a pozrieť. Čiže tam sa nestane presne to, že ja som vám volal a neviem, že kedy mi volal a s kým volal, alebo ja som vám posielal e-mail a musím sa ho pýtať na to, že kde mi ho posielal, aby som ho vedel nájsť, tak ja si to na jeden klik otvorím. Čo to ale znamenalo pre ten Finax z pohľadu toho rastu a aký je ten prínos tej zákazníckej podpory vlastne pre ten biznis, je len tým, že sme vlastne správne nasmerovali tie e-maily, čiže sa tí agenti nemusia preklikávať cez ten inbox, nemusia si pamätať, že kto na čo odpovedal alebo neodpovedal a dohadovať sa medzi sebou, tak každý jeden agent vybaví o 52% e-mailov za rovnaký čas viacej. A tým, že sme vlastne ten e-mail prepoli s telefónom a ten telefón s interným systémom, čiže sa nemusí manuálne dohľadávať v e-mailoch a manuálne sa preklikávať alebo dohľadávať v internom systéme, tak tým vlastne vybavia o 41% telefonátov viacej. A sledovali sme vlastne aj tie čísla tej spokojnosti a stále ostávajú rovnaké, čiže není to len, že teraz to idú na kvantitu, stále si zachovali ten dobrý servis, stále je to vlastne wow brand. A keď už sme mali dobre nasadenú komunikáciu, tak sme sa vlastne posunuli ďalej a poďme teda automatizovať, aký prínos malo vlastne to automatizovanie. Čiže to automatizovanie má vždy prínos to, že ten zákazník, ako sme videli na tom grafe, tak on to očakáva, že ten servis je rýchly a že je pohodlný preňho. Čiže on má tú četovaciu bublinku v tom systéme a vie sa veľmi pohodlne kedykoľvek na to dopýtať. A čo to znamenalo pre Finax? Že odvtedy, ako sme nasadili chatbot, tak odvtedy im začalo chodiť o 33% telefonátov menej. Čiže to sú pravdepodobne tí ľudia, ktorí by nevedeli tú odpoveď nájsť a volali by im, že ako pošlem peniaze a nebolo by to vlastne pohodlné ani tomu človeku a ani tomu Finaxu, lebo by na to vlastne museli by tí ľudia na to čakať a Finax vlastne môže riešiť s tými zákazníkmi nejaké komplexnejšie témy. A aby to neostalo vlastne iba pri tom, že ako sa dvíha tá efektivita, tak si to vlastne poďme pozrieť úplne z toho biznis pohľadu. A tak ako som rozprával, že tá zákaznícka podpora sa väčšinou rozrastá rovnako rýchlo, ako rastie ten biznis. Prečo je to tak? Pretože keď ten biznis vlastne rastie, tak má viacej zákazníkov a tých viacej zákazníkov vygeneruje viacej dopytov na zákaznícku podporu. A tým, že vlastne s Finaxom sme to začali zefektívňovať a následne automatizovať, tak ten Finax sa rozrástol o 100% a ten tvoj tým zákazníckej podpory nemusel zatiaľ rozrásť vôbec za 2 roky. A keď si to vlastne pozrieme, aby to neostalo iba v tých percentách, ale nemám to tam pripravené zatiaľ v tých číslach, tak Finax mal cca 6 operátorov v tom čase, keď sme začali s nimi spolupracovať. Čiže ak by nič nespravili, tak pri dvojnásobne väčšom počte dotazov by tam bol asi dvojnásobne a možno, že aj viacej bordel, ale zároveň by už tí operátori nemali 6, ale 12. A tie peniaze ten Finax vlastne môže investovať niekde inde. Poďme sa ale pozrieť na to, že vlastne
aby to neostalo iba pri Finaxe, ale že že dobre nastavená zákaznícka podpora môže priniesť pre váš biznis. A my sme Finaxu tú efektivitu zvýšili rapídne a podarilo sa nám to preto, že oni ešte nemali žiadny systém zákazníckej podpory zavedený. Čiže ak niektorí z vás ešte nemajú žiadny systém zákazníckej podpory, tak tie čísla tej efektivity by boli pravdepodobne výrazne vyššie. Ale z prevažnej väčšiny našich príbehov zákazníkov vyplýva, že dokážeme tú efektivitu aj len výmenou systému zvýšiť o 20-30%. A čo to znamená vlastne, že sa zdvihne efektivita zákazníckeho servisu o 20-30%? Tak ja som to prepočítal na základe našej skúsenosti na výplaty, vlastne, ktoré na náklad na tú zákaznícku podporu. A rozdelil som to vlastne do 3 veľkostí firiem. Na 50 miliónov obrat, 150 miliónov obrat a 250 miliónov obrat. Tým, že ja by som sa sústredil vlastne na ten stredný riadok, teda na ten obrat 150 miliónov. A z toho z tej našej skúsenosti, zo skúsenosti všetkých implementácií, ktoré máme za sebou, vyplýva, že pri obrate 150 miliónov českých korún väčšinou ten biznis má 6 ľudí, ktorí odpovedajú na otázky zákazníkov. Ak vlastne týmto 6 ľuďom platíme priemernú výplatu v Českej republike, čo teda vychádza cca 35 000 v tom, čo vlastne vidí agent na výplatnej páske, tak ak sa nám podarí zefektívniť tá zákaznícka podpora o 20 až 30%, tak to pre ten biznis na konci dňa znamená ušetrenie cca 850 000 korún za rok. Tieto peniaze neznamená, že vlastne sa musia hneď tí agenti prepustiť zo dňa na deň, ale v kľude to môže znamenať aj to, ako to má nastavené Finax. Čiže postupne, ak sa ten biznis rozrastá, tak vlastne nepotrebuje naberať nových agentov na tú zákaznícku podporu. A tých 850 000 korún môže použiť na niečo iné, čo vlastne generuje viacej biznisu. Čiže to je tá konkurenčná výhoda pre tú firmu. A ja som si pre vás pripravil ponuku. Pre tých, ktorí buď nemajú zákaznícku podporu zatiaľ, alebo ju majú, ale chceli by sa pozrieť na to, či sa dá zefektívniť. A ak si naskenujete tento QR kód, tak niektorý z našich skúsených konzultantov by sa s vami spojil, pozrel by sa konkrétne na to, ako máte vy nastavené tie procesy na zákazníckej podpore. Pozrel by sa presne na to, že či sa tam dá niečo zlepšiť. Všetko by si to s vami prešiel a dal by vám z toho presne taký výstup, že čo sa dá zlepšiť, koľko peňazí vám to teoreticky dokáže ušetriť. Aby to neostalo vlastne, ešte chvíľku počkám, lebo vidím ešte nejaké telefóny, a aby to neostalo iba pri tom, že vlastne budeme dávať audit tej zákazníckej podpory pre firmy, ktoré ešte nie sú našimi zákazníkmi, ale aby sme si vážili aj našich zákazníkov, tak my sme si pre našich zákazníkov vlastne pripravili špeciálnu ponuku na AI služby s tým, že dokážeme im teraz vlastne iba akciou na Digifeste dať prepis hlasu do textu a nad tým spravené ďalšie automatizácie za zvýhodnenú cenu na test. A čo tým vlastne tie firmy môžu docieliť, je presne, dajú sa tým robiť také tie veci, že keď ľudia čím ďalej, tým viacej čakajú, že budeme o tej zákazníckej podpore, o tom, prečo nás kontaktovali, vedieť viacej, tak napríklad tým, že prepíšeme ten telefonát do textu, tak nad tým dokážeme spraviť sumarizáciu a pri tom prichádzajúcom telefonáte to tomu agentovi rovno ukázať. Teda naposledy ťa kontaktoval kvôli tomuto. Alebo ak ľuďom záleží najviac na tom, aby ten zákaznícky servis bol vyškolený a priateľský, tak vlastne dokážeme kontrolovať tie telefonáty hromadne všetky. Na to, aby sme vedeli povedať, že ktorý agent je priateľský a ktorý je priateľský menej a s tým pracovať, aby sa nám nestali nejaké chyby na tej zákazníckej podpore. A ja by som to chcel ukončiť ďalším prieskumom a myšlienkou, že ak nemáte dobre nastavenú zákaznícku podporu, tak vlastne ten biznis nechávate na stole pre konkurenciu, ktorá dokáže tak rásť rýchlejšie. A ak by ste sa o tom chceli porozprávať, ako sa to dá zlepšiť a čím sa to dá zlepšiť, tak teda
Budem rád, keď nás kontaktujete buď cez ten QR kód, alebo my tu máme vlastne dneska stánok, hneď keď vlastne vyjdete z miestnosti, tak na konci tej chodby doprava. Som tam ja, sú tam naši konzultanti, čiže budem rád, keď sa zastavíte. Ja vám ďakujem pekne. A ešte predtým, ja by som vás prosil, ak máte akékoľvek otázky, tak sa poďte pýtať v kľude aj teraz, ešte nám na to ostal nejaký čas. Ďakujem pekne. Jestli můžu mít ještě otázku na vás? A co se týká vlastně třeba mailbota nebo těch AI asistentů, který se tam používají a odpovídají klientům, tak ve chvíli, kdy jsme vlastně startup, který je velice dynamický, a ty procesy se nám tam mění třeba z týdne na týden, mění se nám vlastně třeba kompatibilní zařízení, podpora a tak dále. Jakým způsobem probíhá učení vlastně těch AI funkcí v tom dynamickém prostředí a takhle při tom vyvíjení? Děkuju. Ja neviem, či mi funguje mikrofón, asi ešte áno však. Je to dobrá otázka a ten e-mail bot sa dokáže, určite je to vlastne nejakým štýlom ho naučíme my, tým pôvodným setupom a závisí presne, že čo je chcené. Ten e-mail bot dokáže odpovedať buď navrhovanými topikmi z vašej databázy, čiže ak zmeníte tú databázu, tak on tým dokáže odpovedať, alebo sa e-mail bot napríklad dá použiť na to, aby boli tie e-maily správne smerované a to sa ten e-mail bot učí sám, vždy o polnoci. Čiže aby ten dotaz vždy padol na správne oddelenie napríklad. Čiže sú k tomu úplne rôzne prístupy, ale závisí od toho, že aký komplikovaný je ten proces.